Takže vás vítam pri mojom novom gameplay. Tento gameplay neviem ešte či zverejním, lebo robím ho teraz bez testovania, bez sound testu, bez toho. Neviem či teraz vidíte túto FPS, lebo to je taká hra, že keď ju spustím, tak sa mi prestane pracovať plocha, proste úplne všetko krešne, celý Windows pomaly a beží iba tá hra, takže nemôžem ísť sa to Windowsu, pokiaľ nevypnem túto hru. Ale to je nič, to si nevšimajte, to určite vám nebude robiť, to iba mne nejak blbne. Takže by som vás chcel privítať konečne už na Navifield gameplay. Je to hra, kde máte v lode z druhej svetovej vojny a bojujete tam s ostatnými. Máte tu národy Amerika, tuto Anglicko, Japonci, tuto Nemci a tak ďalej. A máte tu, môžete si kúpiť nejakú loď. Samozrejme, máte tu rôzne lode, máte tu Colorado, South Dakota, Iowa. A ja mám vlastne Iowa, tu toto môžete vidieť. Tí, ktorí sa vyznajú do Navifieldu, tak sa nepozerajte na toto číslo, lebo ho mám extrémne nízke. Tí, ktorí sa nevyznajú do Navifieldu, tak im to môže byť jedno. Takže to číslo vlastne znásobňuje, aký máte nejaký obranný bonus. To obranný bonus by mal byť 900. Ja mám 300. Ja mám tretinu z toho. No. Mne sa páči na tejto hre, že to je jediná hra svojho druhu asi, a to asi preto, lebo keď máte nejakú loď, vy si ho ju môžete úplne zmyť, ako vy chcete. Vidíte toto veľké dielo? Ja tam môžem napríklad nabiť úplne iné strely. Ja to dielo môžem predať. Kúpiť sem napríklad na Battleship, sem môžem dať napríklad úplne nejaké dielo z tohoto. Vidíte toto dielo, čo majú križníky napríklad, malinké lode, čo majú, môžem dať sem na túto loď. Vidíte, takže môžete vlastne všetko editovať, môžete tu motor zmeniť, zameriovacie toto zariadenie, armor, môžete sem zmeniť toto. Si zapancierovať proti, toto je proti torpédám, že keď vás zasiahne torpédo, tak vám dáva menší damage. Čo sa dalo povedať, že táto hra je úplne free to play, takže idem si sem dať naspäť to ťažké dielo. Ja si dať tak sem toto dielo naspäť. Sem si musím dať strely. Light majú najmenší damage, ale majú najväčší dosah. Heavy majú najväčší damage, ale nízky dosah. A preto sú protipancierové. Majú damage ako, no majú dosah ako light. Ale oni dávajú damage iba vtedy, keď je tá nepriteľská dobre zapancierovaná. Takže keď má nulový pancier, tak sú nič. Ale tie nosím. Tuto môžete vidieť v druhom slote. To si prepínam ičkom, ale to už jedno. A v tejto hre je najdôležitejší asi dosah. Takže dávam si 5 striel lightov a do sekundárneho slotu si dávam AP, keď som sa do nejakú loď s pancierom. Takže takto vozíte tu aj lietadlo prieskumné, ktoré vám bude to hliadkovať. Mám tu aj iné lode, vidíte, to je nejaká menšia loď, to je križník, to je taká dopravná, to je ďalší križník. Potom v Londýne nemám nič, áno. V Tokiu mám ponorku, u Japoncov, u Nemcov mám lietadlovú loď, ale ja vám to ukážem teraz za Battleship, za Iowu. Asi to bude lepšie, aj akčnejšie. Takže tuto na týchto sekundárnych slotoch mám tieto pumy proti ponorkám, si mohli všimnúť. A ešte by som chcel ukázať, že keď začínate, tuto máte vlastne posadku, ktorú si tam môžete dávať. Že keď začínate, tak ja mám už level 90, hej, takže môžem mať Iowu, potom od 100 od 3 môžem mať Montanu, od 120 môžem mať Nebrasku. Takže ešte tá Nebraska, to aj Nebrasku, došlo som, bolo to iba možno na papieroch a tak. No. Keď začínate, tak začínate asi s fregatou 1, fregata 1, fregata 2, takže je to prvý level,
bo máte prvý Destroyer, máte už Fletcher, to je od 12. level, je to obyčajný, to nie je križník, to je torpedoborec malinký. A každý národ je vlastne iný, takže Japonci samozrejme majú, kde mám japonského, tohoto typka. Tu mám, Japko mám. Tu mám, to mám 50 level a môžete vidieť, že ja ho učím hlavne na ponorky, aby som mal. Takže mám ponorky odomknuté. Áno. Samozrejme môžete mať, samozrejme Japon, čo by to bolo bez Japoncov, keby nemali Yamato, najväčšiu loď v druhej svetovej vojne. A možno aj najsilnejšiu. No takže vidíte, že majú aj Yamato. Takže idem za Ajovu. Idem do Great Battle. Ja som už nemôžem napojiť, lebo maximálny počet je 20 ľudí. A tuto napravo vidíte, že BB je už 20. BB je vlastne battleship. CV je lietadlová loď. CA je ťažký križník. CL je ľahký križník. DD je torpedoborec. FF je fregata. To je ešte slabšie ako destroyer. Ako torpedoborec. A sa sú ponorky, tých môže byť nekonečno. O, takto, neviem či nekonečno, ale veľmi ma. Že som sa nestretol, že by sa nemohla ponorka napojiť. Takže ja som sa konečne sem napojil do jakej bytu. Toto napojovanie asi tak vyzerá, že sem sa idú všetci hráči. Keď bude nejaké dostatočné množstvo, tak to tento master, kde je master, tak tento založil túto rumku. Si ju spustí a potom sa to rozdelí. Polovička bude, bude vpravo, druhá bude v alfe a bude sa bojovať proste. No, vidíte, že niektorý má lietadlovú loď. To F-ko znamená nad lietadlovou loďou, že má iba fighterová, čiže stíhačky. Po máme tu, môžete ma, po môžu mať ešte napríklad B, áno, to je FB. To znamená, že má fighterov, stíhačky, ale aj bombardérov. B je bombardér. Vlastne ide nad nejakou loďou, pustí bomby a hotovo. Už nejí po lodi. Potom môžete mať, áno, môžete mať R-ko. R-ko mám aj ja. Lebo R-ko to je to malinká lietadielko, čo som vám ukazoval. To je vlastne taký scout, ktorý je na jeden zásah dole. Takže to je úplne na nič. Takže R-ko väčšinou majú skoro všetky battleshipy, môžete vidieť. Lebo to každá battleship má nejaké to jedno lietadielko. A Ačko sú lietadlá, ktoré majú torpéda. Takže ide loď a je lietadlo s torpédom, vyhodí torpédo a je veľký boom. Takže preto mám taký vysoký pancier na torpédach, ako ste mohli vidieť. Takže teraz za 3 sekundy to začína a ja idem hore, idem sem. Dobre, tak som to aj stihol. F1 si to môžem oddialiť. Ospravedlňujte tú grafiku ináč tej hry, ale tá hra to, ona sa vôbec, akože nie že nevyvíja, tie peče vychádzajú skoro pravidelne, by som povedal, ale táto, takáto grafika už je asi od roku, už som 10 rokov je, a už asi pred 5 rokmi básnili ako novú grafiku tam dajú, som aj videl nejaké screenshoty pred 5 rokmi, úplne pekné, že stále už sem nedali, tak ja naprosto nechápem. Toto, čo som vtedy vystrelil sem hore, to som zistil, preto, aby som zistil, kam mi dopadli strely. To je vlastne uhol diel, kde že ich môžem meniť, maximálne 25 až najväčší dostrel je vtedy. Toto TDA znamená, že keď to mám vypnuté, tak sa takto pomaly otáčajú diela, takže to je dobré, keď chcete zameriavať. Keď toto TDA zapnem, robím to CTRL a môžete aj ručne, keď to zapnem, tak sa vám rýchlejšie otáčajú. Keď vypnem, tak pomalšie. To je lepšie, keď chcete citlivejšie na niečo zamerať, lebo takto by to bolo ťažké, keď ste na takú vzdialenosť. Tak to je lepšie zameriavať. To je vlastne rýchlosť, keď to je v červenom, tak sa vám iní na tento engine power. A vtedy vlastne jedete akože vyťažujete motory a tak, ale nemôžu sa vám pokaziť, len sa vám toto minie a vám sa to zase musí nabiť. A keď to teraz rušíte, keď uberiem rýchlosť, ja tuším, že aj engine power už prestane. Samozrejme môžete znižiť rýchlosť, ale na čo my chceme ísť naplno. Tuto si môžem dať ready, jedného scouta, teraz sa mi akože tankuje.
tuto kde je ten scout, tak sa práve tankuje, aby mal dostatok paliva. Týmto tlačítkom zlietne a jednotkou, tou jednotkou nad písmenami som si ho označil a môžem si im takto pohybovať, že kam má ísť. Ale takže ja ukážem lietadielko, nech ide sem. A túto jednotku, neviem či to vidíte, sem. Tuto zelené by mali ísť. A ja idem vláta zasa loď. Keď začnem G-čko, tak sa mi vycentruje moja loď. To, kde som strelil, moja loď. Keď chcete vidieť, aký je rozdiel medzi výbušnými strelami a AP strelami, tak keď strelím AP strely, tak to vyzerá takto. Tak to vidíte takto, veľké šplachnutie. Ale keď teraz strelím AP strely a vidíte túto bombardéry, čili Yamato, ktorý ma križoval. Keď strelím AP strely, tak to vyzerá asi takto. Vidíte iba také šplachnutie. A teraz mám problém, lebo sme prehrali. Ja som jediný jediné bebečko, lebo vám tu všetko vysvetľujem a som nedával pozor. A mimo to, táto hra je tak nedopracovaná, že toto by mohli opraviť, to mi fakt prekáža, že keď niekto cez vás prechádza, môže proste prejsť a keď prechádza cez vás a vy vystrelíte, tak dáte tým kill vlastnému. Toto by mohli opraviť a mohlo by byť, že by si normálne nabúrali a ten, kto má silnejšiu loď, takému by to menej životov napríklad ubralo. Teraz nevidím nepriateľskú loď, ale tuto niekde som videl nejakú japonskú. A to preto, lebo lietadlová loď mi neskautí. Alebo hovorí sa tiež, že nesvietí, že proste nevidím, že čo tu je. A videl som tu nejakú loď, určite už ma vidí, neviem. A je to nižšia loď, akú mám ja. Ale ja proste nemôžem vidieť, kde je tá loď, lebo je to niekto neskautí, tak si musím rýchlo nabiť toto. A tuto videli ste výbuch, takže ja tam skúsim streliť, ale to sa asi nepodarí. Asi sa netrafím. Áno. Ja mám takú papierovú loď, ono, a ja by nie sú také papierové, ale ja mám papierovú, lebo ja mám nízky ten SD, čo som vám ukazoval, takže to je také nahovno, keď nevidím. No teraz som vystrelil ešte, tak skúsim, či som. Teraz som sa trafil, vidíte, že mi to dalo nejaký damage. Že a tak. Takže vidíte, že tento už končí. Tento končí už tiež. No máme ponorku. Nebraska. Áno, toto je BB6. Proti tomuto by som nemal šancu. Nebraska je to najlepšia americká loď, aká môže byť. To je akože top. Keď máte maximálny level, tak si môžete odomknúť túto loď. Je to top, prosím. Takže to by som nemal. To by som na to nemal, keby som mal 10 zemšak. No, ajov. No, máme tu jednu ponorku nám prežal. Ja som videl už pár takých battlov, že proste jedna ponorka nám to vyhrala proste. Pochybujem, že sa toto stane, lebo táto nebraca na ňu miery a stále sa od seba asi takisto ďaleko. Podľa mňa prehráme. Ale len hovorím, že aj tá jedna ponorka môže z toho spraviť. Sice je to malá pravdepodobnosť, že vyhráte z toho jednou ponorkou, ale dá sa to. Dá sa to, videl som to. Tuto neviem, prečo to je červené, keď ho nevidím. Zasi ďalší bug, ktorý je to, hre sú také bugy, dosť také pohodičko. Vidíte, že vystrelil, ale Nebraska to nič neurobilo. A stále ho vidia. Asi, neviem prečo ho vlastne vidia, však asi má Nebraska sonarmena, alebo vlastne zasa vystrelil a vidíte, Nebraska sa tam uhla. Tak vidíte, teraz už vyšiel na povruch a tá Nebraska robí boom a sme prehrali. A netrafil asi. No a teraz urobí ďalšie boom Nebraska. A neurobí boom, lebo už je pod vodou. Samozrejme tým ponorkám sa míňa kyslík a podobne, preto musia občas výjsť. A teraz sú tu hlbiné bomby a ani nepoškodili ho, ako vidím. A teraz je tu ďalšie hlbiné bomby, bum bum bum. A bude to teraz horšie. Vidíte, teraz to viac poškodil. A Nebraska za chvíľku končí, vidíte, že už má skoro v červenom HPčka. Ešte sa musí otočiť a musí pustiť torpeda, aby vyhrali. Dobre, nestihol. No, vlastne to by nám nepomohli. Ale vidíte, že proste sa zvýšil scout level,
Máme ho už 50, preto sme mali 49. Môžeme ho akože teraz no, môžeme mu dať inú triedu, alebo jak to mám nazvať. Vlastne, keď dám toto, tak môžem s ním spraviť Recon Pilot, Fighter Pilot, Top Bomber. Ale toto nemôžem dať. Nemôžem dať nič z toho. Lebo ja ho mám ako a vlastne môžem dať ako Recon, tuším. Alebo boli časy, keď som mal na výber iba Fighter Pilot a Torp Bomber. No proste to jedno. A keď ja som dal Fightera, tak už nemohol som ovládať toto malinké lietadielko. Ale keďže bol asi nejaký patch, keď som nehral a vím to taký starý lietadielko, ako má tento tu, tak asi môžem dať toho Recona. Áno. Áno, asi môžem. A budem môcť stále ovládať to lietadielko. A bude asi lepšie, že viac zásahov vydrží a podobne. Možno sa bude aj rýchlejšie toto tankovať. Neviem, aké sú tam výhody. Viem, že dlhšie vydrží akože striel. Že horšie je nabrať zasiahnutelný a tak. Ale hovorím, to máte úplne jedno, lebo scouty, tieto R-ka, čo mám ja, idú najľahšie dole proste. Oni sa nikdy nevyrovnajú fighterom, čo sú na lietadlových lodiach. Nikdy. Takže. Že by som vám mohol povedať, že tento Leon, dávajte si vždy pozor na Leon 2. Alebo pokiaľ máte AP strely, tak sa nebojte Leona 1. Lebo Leon 1 to je britská loď a ten sa veľmi s veľkou obľubou pancieruje. A väčšinou sa tak pancieruje, aby bola ešte rýchlejšia, že už je tak zapancierovaná. Keď pancierujete loď, tak vám ide pomalší. Pomalšie. A ona si dá toľko pancieru, že už je úplne pomaly, tak oni väčšinou robia, že zadné dielo si dajú preč. Aby to vyrovnali. Takže keď uvidíte nejakú Leon 2, ktorá nemá zadné dielo, tak má pancier a prejmite na AP, ktorý to vám radím. Potom neviem, či som hovoril, ale tak áno, to som už určite hovoril, že táto hra je free to play. Takže očakávajte odkaz na stiahnutie v popise videa. Niž táto hra je nejaká divná. Ja tu mám furt 25 FPS. Neviem, či to vidíte, ale ja to proste vidím na tom frapse, že mám tu 25 FPS. Neviem, či táto hra je tak magorne naprogramovaná, že môžete mať iba 25 FPS maximálne. Keď na niektorých hrách môžete mať aj 120, som videl niekde. No to je jedno. Hovorím, táto hra je aspoň minimálne 10 rokov stará. Túto hru som hral, že ako keď som bol malý, úplne malý, tým. Mal som asi 3-ročné prestávky a ešte stále funguje, sa stále divím. Mali 4 servery, už majú iba jeden. Prečo to asi môže byť, lebo všetci to prestávajú hrať kvôli takéto grafike a prístupu. Zobráme si to takto. Tí, ktorí naprogramovali túto hru, majú taký prístup k hráčom ako Electronic Arts, takže nemusím to ďalej vysvetľovať. No dobre. Tejto hre nič nechýba, iba také blbosti opraviť, že proste, aby sa nedalo crossovať, že proste zrážky ľudí. Trošku lepšia grafika, trošku iba, nemusí to byť niečo extrémne, len trošku nech to vyzerá už viac 3D, lebo to 3D nevyzerá, to sú iba fotky z každej strany, ktoré sa menia na tých ľuďach. A že môžete to vidieť, že sú to naozaj fotky, vám to ukážem. Keď sa otáčate, nie je to plynulé, ale také sekavé, vidíte? To iba tá loď sa otvorí z iného uhlu a sa to mení. Je to tak seka, to nie je vlastne plynulé otáčanie. To je v tom. To je iba fotka tej lodi, ako keby. To je jedno. Vlastne iba takéto veci, aspoň, že dáte lodi do 3D objektu, alebo tak. To sú také primitívne veci, že to by zaberie možno tak mesiac tým vývojárom. A ja neviem. A bolo by to určite viac hrávanejšie. Iba také primitívne veci, tu treba opraviť. Netreba nič robiť, iba prosím. Úplne základné veci. A nechápem prosím. Tu som strelil. A už aspoň 10 rokov takto je. A pred 5 rokmi už básnili asi. Nová grafika. Aj som ju videl, aj na YouTube je vidieť. Tak môžete si dať na YouTube, že nevyfil to 2, alebo niečo také. Úplne pekná 3D grafika už to je spracovanie. Ale pozrite si tie videá, koľko sú staré. 2-3 roky? Hrozne staré sú. Nehovorte mi, že to treba 2-3 roky nahodiť sem nejaké modely, ktoré už sú hotové. 2-3 roky sa nerobí ani Battlefield 3.
No, a Battlefield 3 je dosť, je čo povedať oproti takejto, no to je jedno. Takže ideme zasa na ďalšie betu, už to nebudem obkecaviť, lebo... Aj, ty vole. Tam sa prehráme. Ja iškom si mením strely, tie soty, že Ačko sú výbušné a Bčko mám tie AP. Vidíš, že si na to mením, ja si nechám na Ačku. Ypsilonom si to mením, mám takú web by the way. Po tejto battle ja už to vypínam, už nemám čas. Hej, ne, že miesto na disku, ale skôr by som povedal, že čas. Máme tu aj smoky, ktoré môžeme použiť, ale... No, za to, že... takto, tie smoky sa kúpujú iba za peniaze. Ja tie smoky mám z nejakého eventu som dostal. Ja by som si ich šetril iba na to, že keď sa dobýva nepriateľský prístav. Áno, môžete túto dobývať s ľuďami nepriateľský prístav. Je to veľmi ťažké a podobne. Môžu to dobíjať iba klany, tuším. Tu sa klany volajú ako Fleet. A... Ako vidím, Scoutona funguje, takže sme ho dali ako Rekona. Lebo Rekon je vlastne prieskumník v preklade, alebo také niečo. A za nami je niečo, za nami je ponorka. Skúsim sa natočiť a zničiť ju. Tak sa neotočím, lebo išiel zase len tam. Bude to musieť prežiť táto loď. Aj tak by bola veľká pravdepodobnosť, že by som aj ju zasiel, ale nechcem mať team kill. No. Takže. Takto. No, takže tie smoky. Za to, že vás mám rád, tak ja ich použijem. Myslím na to asi takto. Za to, že to je let's play, a nebudete môcť to už asi vidieť na mojom kanáli, pokiaľ to nebude mať úspech. Je to vysiť asi tak. On sa vám to nabíja. A to iba kliknite kam to chcete a ono vy spustíte smoka. Tak teraz sa vás nepriateľ nevidí. Je to ako oblaky, no. Takže takto. No, je to ako keby ste boli v oblaku, ale vôbec by vás nebol vidieť. Takže. To je tank Destroyer 1, to je určite z toho World of Tanks. Toto, to je ten torpedo bude celá by. A tu niekto útočí po nás na montánu, takže ja to backujem, lebo neviem kto, lebo zasa tu lietadová loď nesvietí tam, kde potrebujem. A tuto je pod nami niekto. Čože? Ups. Taká tesnotka. No pome. Bum. Nič, zapancirovaná loď, ty vo. Nemám čas si meniť strely. Bum. Nič, dali ma. Dve lodi na mňa išli, to som nemal šancu. No to je taký divný letplay, že vám proste ukazujem iba faily. Že ako prehrávame. No, takže nemecká ponorka vidíme. Vidíš, že išiel vlastne do hĺbších vôd, aby ich neprešli torpeda. Ale nemecké ponorky sú také, že oni vybuchujú v blízkosti. Že keď máte nemeckú ponorku, tak nemusíte trafiť cieľ, ale oni vybuchujú v blízkosti ponorky. Abo cieľ. Vidíte, teraz vybuchla, ani do neho nenarazil. To je to, čo som hovoril. Táto ponorka padla, ako vidím. Keď tu máte úspech samozrejme, tak na budúce uvidíte... Na budúce uvidíte túto hru už určite ako vyhráme, lebo teraz iba zakecávam, čo ako funguje, čo tu všetko máte. A... To sa nesústredím na tú hru, takže musím... Čiže niekedy, keď budem mať úspech, budem robiť ešte raz tú hru, tak budem také, že čisto budem hrať, nebudem nič vysvetovať, lebo som viac menej všetko vysvetlil. No vysvetlil som možno iba 30%, ale tých 30% je to najdôležitejšie asi. Vidíte, že pustil torpeda. Samozrejme, že tie ponorky môže aj ovládať rýchlosť tých torpied, to sa dá. Keď máte pomalé torpeda, tak idú pomaly a za to majú väčší dosah. Keď máte rýchle torpeda, tak idú rýchlo, ale za to majú menší dosah. Nelson padol, ponorka padla.
Toto je nejaká loď, ktorá ide čisto na anti-air. Vidíte proste striela. To vybuchujú tie flaky. O, takže. To má lietadlovú loď, ktorá už ide dole. Bum. No. Bum. Nevedel trafiť, to je nepriateľská ponorka, ktorá nám ju potopí. Aňu. Ďalšia je táto loď, ktorá ide tam dole určite. A tuto je čo? To je ponorka? Hej, to je ponorka. To je ponorka, hovorím. To je San Dakota. To je o jeden level nižší ako Iowa. Ako vidíme, to slabý pancier. Pancier. Ten má zadný torpéda, má zadný torpéda? No, no a skončil. Má. A tento pusú tiež torpéda. On sa teraz ide sem dole a nič sa nestane. Teraz vidie hore. A nie. A teraz skončil. A neskončil, ide ďalej, ide ďalej. Lebo tie bomby mu neuškodili. Ide ďalej. Na jeho mieste by som sa zameral na také lode, ktoré majú proti ponorkám výspoň. Takže túto ako prvú, čo máte torpeda a potom túto. Dobre, ako vidíme, toto je taký príklad, keď ponorka vám to dokáže vyhrať. Proste každého ničí a určite ju teraz dajú, ale proste takto to asi vyzeralo, keď som hovoril, že tá ponorka to vlastne vyhrala. No a proste išla, takto proste všetko ničia. Neviem, ako to je možné, on tam proste taký... Musí mať veľký skill, taký hráč, ale vidíte, už som musel sa vynoriť. Sám takoto už je pod vodou. Tam sa letala pustili torpeda, ako som vám hovoril, bum bum bum. Aaaa, ide ďalej, ide ďalej. A toto sú ďalšie torpeda, skončil, kapec. Áno, skončil. No takže, tu máte koľko kreditov, koľko bodov a skúsenosti, koľko sme dostali. Áňu. Takže tako, toto bolo k tejto hre, keď sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať to niekde, dať odber a podobne, takže čaute.